Pre fanúšikov bolo hlasovanie o Zlatého Slávika možno iba hrou. Ale pre interpreta to bolo zhodnotenie, že naozaj na tomto malom Slovensku sú ešte ľudia, ktorí ho mali radi. To boli slova Pala Haberu potom, ako nie prevzal cenu na javisku, ale potom, keď poskytoval rozhovory jednotlivým médiám. No a my sa práve na túto slávikovskú tému v tejto chvíli budeme baviť. No s kým iným, ako práve so Zlatými Slávikmi v kategórii spevák roka Palom Haberom, ahoj. Ahoj. A v kategórii speváčka roka Barbarou Haščákovou, čaute. Vítajte. Ahojte, Ďakujeme. dobré ráno. Vítajte, skôr ako sa začneme rozprávať, ja by som mala tu pre našich divákov jednu zaujímavú výzvu, pretože my sme našich milých hostí poprosili, aby donesli so sebou nejaký osobný dar. My vás vyžrebujeme a ten dar dostanete, ale iba v prípade, že nám zatelefonujete. Samozrejme, môžete položiť aj našim hosťom otázku, ale podmienkou do tejto súťaže je zaspievať aspoň kúsoček niektorej z pesničiek práve týchto dvoch našich hostí. Takže ak už ste dobre zobudení, ak ste si už zaspievali v sprche, myslím si, že ste dobre rozcvičení, môžete to skúšať. No a skôr ako sa začneme rozprávať o Slávikovi 98, tak navrhujem, aby sme sa išli v krátkosti na túto akciu pozrieť, ktorá sa konala v piatok a vy, ktorí ste to nevideli na Markíze, poďte sa pozrieť. Barbara, otoč sa nám, prosím ťa. Tu je Teleráno, ľudia sa na teba, chvíľu počkáme samozrejme, ľudia sa na teba pozerajú práve teraz, keď vstávajú do práce alebo do školy. A mňa zaujíma, ty si Zlatý Slávik, už to máš isté, už máš cenu, máš kikisu, máš slávu, tu si mala samozrejme aj predtým, ale keby si ty mala rozhodnúť o tom, kto bude Zlatým Slávikom v jednotlivých kategóriách, kto by to mal byť? Ja mám rozhodovať. No. Ja neviem, ja som ako spokojná s tým, ako to dopadlo. Aj No tak to by som aj ja bola, keby som bola Zlatým Slávikom. Ja myslím mužskej kategórie, aj kategórie, čo sa týka skupina, ale ja fandím viacerým aj spevákom, aj speváčkam. No dobre, tak keby si nemohla, keby si nespievala a mala by si určiť najlepšiu speváčku na Slovensku, ktorá by to bola okrem teba? Nedá sa povedať najlepšia. Teraz už neviem povedať, že ktorá by bola najlepšia. Je ich viacero. Neviem to teraz povedať. No, tak ale nevieš povedať, stále mi neodpovedáš, ale ľudia vstávajú, možno majú zlú náladu, možno, že sú namosúrení, že musia ísť do práce. Čo si ty tak ráno spievaš na povzbudenie, aby si urobila krásny deň? Stále niečo iné, no. To tak zaspievať niečo, aby sa potešili tí ľudia. Okay. Vstáva Jano, hore na báňu klopajú, ak neskoro prídeš pára, ti nedajú. Teraz také nervy má ten Jano, že presne ticho buď. Barbara, ti ďakujem, dobre sa zabav, ja idem ďalej. Vy, ktorí už robia naozaj veľmi dlho a pôsobia na poli populárnej scény veľmi dlho, aby ich takáto cena ešte vedela tak veľmi dojať? Barbara, ide. Myslím, že nie som tak dlho na scéne ako Palo. Teda nemyslím, ale je to pravda. A ešte som dosť mladá a veľmi citlivá a zraniteľná, takže mňa to veľmi bere, keď ma takto obdaria fanúšikovia, keď mi takto dajú takú cenu. Paolo, no tak to ťa nechcem vedieť o takých 10 rokov, ako ťa to bude brať, lebo v mladosti si človek ani tak neuvedomuje, čo dosiahol, až keď postupne, lebo nie je problém, teda je menší problém sa dostať hore. Potom najväčší problém je vždycky každý rok niečo vymyslieť, aby to človek potvrdil tú pozíciu a vlastne tých ľudí každým novým projektom a pesničkami nejak zaujal a aby to nebolo nudné, lebo u nás je fakt málo spevákov. U nás to nie je také ako v Amerike alebo v Rusku, ja neviem. Tam oveľa viacej obyvateľov, čiže tým pádom viacej ľudí schopných spievať a živiť sa hudbou. A keď vlastne dostanete, ja neviem, toto bol náš, keby som to počítal aj s týmom, asi 6. Zlatý Slávik, keď nepočítam tie nepodarené minuloročné naše slovenské Sláviky, tak ono to tak príde a to je vždycky najlepšie, ten posledný. Ten posledný. Ja sa teším už na budúci rok a najlepšie na tom bolo to, že sme fakt nevedeli výsledky. Ja som netušil, kto vyhrá. Skôr boli tipy na pána Kazíka a práve potom človeka to spadne. Lebo vždy predtým sme vedeli, kto vyhral Slávika. Aj keď bol československý, tak to nám rovno zavolali. Ste Zlatý Slávik a vtedy odovzdávanie. Tento rok sa veľa písalo práve o tom, že boli výsledky veľmi, veľmi utajované, že sa vedela iba peťka. Kto je v tej prvej peťke. Máme niekoho na linke, kto by možno chcel zaspievať pieseň? Dobrý deň, to je Kristina Tomešková. Kristinka, čo budeme spievať? Nech sa páči. Ten zvláštnu podobu máva od Barbary. Nech sa páči. Ten zvláštnu podobu máva, nechce sa ukázať zranená. Môj sen však znamenal mnoho, smútok a nádej si chodili bez mena.
Zdalo sa mi, že sa svet bláznil. Stal tam on a možno chcel byť mojím snom. Stál si smelým pohľadom a možno hviezdy padali, keď moje oči plakali. Možno mal ma veľmi rád, len mi to nechcel dokázať. Bál sa mi svoje srdce dať, chcel si ho pred svetom ukrývať. Perfektné. Barbara, rastie ti konkurencia. Krásne to bolo. Skutočne obrovská odvaha, taký kusisko. Ja si myslím, že si zaslúžiš od Barbary osobný darček. Barbara, čo to bude? Tak, ja tu mám teraz len také drobnosti, taký autogram a potom takúto nálepku Fanta, ktorú nosím stále so sebou pre šťastie. Ale ja by som ťa poprosila o tvoju adresu, pretože ja som z Košíc, nie z Bratislavy, čiže ja ti niečo pošlem z domu, hej, z Košíc. Simonka, nechaj v režii adresu, aby sme vedeli, kam ti to všetko máme poslať, keďže sa už neuvidíme. Krásne sviatky. Chceš sa mimochodom aj niečo opýtať, Barbary alebo Pala? Si ešte na linke? Nie, dobre. Nie je na linke a už sa ani nechce opýtať. Tak ja navrhujem, keď sme takto pekne začali, teda s našim divákom, aby sme si pustili originálnu Barbaru Haščákovú aj v klipe To, čo je vzácne. Poprosím režiu. Tak, výborne. Môžeme pokračovať, pretože už tu máme aj divácké otázky. Mimochodom stále čakáme na niekoho, kto nám ešte zaspieva, pretože Palo... Už sme sa aj Palo má dočkali. tiež osobný darček. Haló, kto je tam? Ahoj, tu je Jana z Košíc. Ahoj Janka, čo budeš spievať? Tak ja by som chcela úryvok trošku z pesničky od Pála Haberu Vianočnej. A je to pesnička... No teraz mi vypadol názov. Pomôž mi, Palo. Začni Ježiš, tam ich bolo viacej. Ktorú chceš? Vieš čo? Tak vieš čo, začni spievať Začni a my a postupne Palo prídeme na to, ako sa volá. Keď si spomeniem... Počkaj. Už viem. No. Ale iba refrén, dobre? Dobre. Dávno máš za sebou ten čas, bábky spávať viac nedávaš a spoznávaš život tak úžasne nový. No túžiš písať list Ježiškovi. Á, perfektné. To je list Ježiškovi. Tak ja ti dám, vieš čo za to? Tieto hodinky som mal asi 3 roky na ruke a potom mi prestali ísť, lebo asi prestala baterka fungovať. Tam skrátka, keď vymeníš baterku, to by ešte malo normálne ísť. Ja mám najradšej takéto lacňáky, ktoré, keď človek padne, tak keď sa rozbijú, tak mu to nevadí. Ale skrátka, bolo to so mnou asi 3 roky a dám ti k tomu jednu kazetu s Petrom Dvorským, dobre? Super, ďakujem. Vianočných piesní požehnanie. Tak neber to, že to budeš nosiť teraz, že ja hovorím, neručím za to, že to ide, ale budeš to mať doma. Veselé Vianoce. Aj tebe, dovidenia. Podobne, my sa pripájame a poďme na tie divácké otázky. Jedna z Banskej Bystrice. Aká bola prvá vaša myšlienka, keď ste počuli svoje meno pri vyhlasovaní? Alebo čo vám prvé napadlo, keď ste započuli, že ste prvý? Čo ste si pomysleli v tej chvíli? Čo vám prebehlo hlavou? Ja osobne, to bol taký zmetok, že ja neviem, ja som mal taký guláš v hlave, že všetko, lebo priznám sa, že som aj rozmýšľal, čo povedať, keď tam človek... Už sa teším na vianočný stromček, že budem zdobiť, to sa každý rok teším. Teda darčeky, že budem rozdávať. A potom na Silvester sa tiež teším. Asi bude pracovný, ale predsa len s priateľmi tak. Palo? No ja budem nepracovný tieto Vianoce aj Silvestra. Ďakujeme za návštevu. Aj všetkým divákom. Ahojte.